Dbajte o svoje okolie. Keď ľudia robia neporiadok so svojimi vecami a vo svojom okolí, môže sa to preniesť na váš vlastný majetok a okolie. Neschopnosť ľudí postarať sa o svoje vlastné veci a okolie svedčí o tom, že sa cítia, ako by do neho nepatrili a v skutočnosti svoje veci nevlastnia. Veci, ktoré im niekto daroval v detstve, boli spojené s priveľa podmienkami a napomenutiami. Alebo im ich súrodenci alebo rodičia vzali. A možno necítili, že sa ich prítomnosti ktokoľvek tešil. Majetok, miestnosti, pracoviská či autá takýchto ľudí ukazujú, že v skutočnosti nikomu nepatria. Ešte horšie, niekedy sa u nich dá pozorovať akási zúrivosť namierená proti veciam. Vandalizmus je toho prejavom. Z domu alebo auta, ktoré nikomu nepatria, čoskoro neostane nič. Tí, ktorí stavajú sociálne byty a pokúšajú sa ich udržiavať, sú často ohromení tým, ako rýchlo sú zničené. Prirodzene, chudobní ľudia vlastnia málo alebo nič. Sužovaní z každej strany sa nakoniec začnú cítiť, že nikam nepatria. V každom prípade, či je človek bohatý alebo chudobný a nech má akýkoľvek dôvod nestarať sa o svoj majetok, takíto ľudia môžu ostatným vo svojom okolí spôsobovať neporiadok. Som si istý, že vám prichádzajú na nejaké príklady. Opýtajte sa takýchto ľudí, čo v živote naozaj vlastnia. A či naozaj patria tam, kde sú. A dostanete pár prekvapivých odpovedí. A takisto im veľmi pomôžete. Schopnosť organizovať majetok a okolie sa dá naučiť. Pre niektorých ľudí môže byť novinkou, že vec, ktorú vzali a použili, by mali vrátiť na jej pôvodné miesto, aby ju vedeli opäť nájsť. Sú ľudia, ktorí trávia polovicu času len tým, že hľadajú veci. Stráviť trochu času organizovaním sa môže vrátiť v podobe zrýchlenia práce. Nie je to strata času, ako by si niekto mohol myslieť. Aby ste ochránili váš vlastný majetok a okolie, privedte ostatných k tomu, aby sa starali o to svoje.